Je tu ďalší diel série Code Combat s Yetim. Riešime tu úlohy z hodiny kódu, ročník 2022. Čakám nás level menom Bonusová truhlica, Škriatkovia a Zrušujúca truhlica s vybavením. Of course. Ciele. Máme vyčistiť túto cestu pomocou pravého katapultu, pomocou tohto ľavého katapultu porazíme týchto goblinov a otvoríme truhlicu. Takže cesta je blokovaná, použijeme teda katapult na vyčistenie tej cesty, ďalší katapult na porazenie goblinov a použijeme tento kód. Choď na trojku, tam použijeme katapult. Rovnako použijeme aj truhlicu. Vždy tam musí byť ten reťazec. To stále vlastne dookola to isté. Takže použij katapult. To máme pripravené. Teraz ideme k ľavému katapultu, čiže k trojke. Dvojku zmeníme na trojku. Použijeme ten katapult. Potom sa presunieme k peťke, čiže k truhlici. Neviem, či to pôjde, či nepôjde nejako cez vodu. No, uvidíme. Pravdepodobne pôjde cez vodu. Vyskúšame si to. A keď tam budeme, tak použijeme truhlicu. Tak by mala ísť otvoriť reťazec, takže v úvodzovkách. Vyskúšame si to. Takže toto vyšlo. Je rovná cesta, tam nič nerozí. Škriatkovia sú zničení, len teraz tá chyba. Utopíme sa, takže naskôr musíme ísť do dvojky. Potom do štvorky. Nakoniec riadku a Enter, stlačím M, štvorka a nakoniec 5. Takže nakoniec riadku, Enter, M-ko a 5. Vyskúšame si to. Zase to už v poriadku. Pekne ideme po cestičke. Tam je vybavenie, ale vidím, že je tam iba poklad. Úspech.